Ponorkový klub v Žiline a modelári celého žilinského regiónu pripravili počas vianočných sviatkov výstavu funkčných modelov lietadiel, lodí, vrtuľníkov, ponoriek a automobilov. Organizátori tak obnovili tradíciu 90. rokov. Od nežnej revolúcie sa totiž výstavy podobného typu v Žiline neuskutočňovali. Sú tu vystavené modely funkčné, zhruba 110 kusov. Znamená to, že môžu naši návštevníci vidieť modely modelárov zo Žiliny, z Martina, z Bytče, z Čadce a z Kysuckého Nového Mesta. Účelom výstavy bolo predovšetkým obnoviť modelárskeho ducha Žiliny. Tá výstava má aj za účel vlastne vychovať našu mládež, aby videlo, že vlastne modely sa stavajú, že nekupujú sa vlastne v supermarketoch, ale sú to modely, ktorí naši modelári robia od samého začiatku. Sú tu konštrukčné modely, sú tu laminátové modely, sú tu modely, ktoré sú svojím spôsobom unikátom, napríklad vrtuľník, ktorý má turborotorový motor, ktorý naši návštevníci mohli vidieť nad žilinským nebom donedávna. Unikátom výstavy patrí model majstra Slovenska z rokov 2008 a 2009, ako je funkčné modely ponoriek. Sú tu obrie modely, ktoré majú svoje úctihodné rozmery ako 4-metrový vetroň. Máme tu posledný československý stíhací aeroplán, na ktorom náš rodák pán Ciprich v malej vlne o Slovensko za slovenského štátu zostrel nemeckého Junkersa. Takže máme tu aj históriu, máme tu aj súčasnosť a máme tu aj špičkové modely. Ojedinelá výstava v rámci celého Slovenska tak nadväzuje na tradíciu, ktorá skončila nežnou revolúciou. Vzhľadom na náročnú dobu je aj dosť zložité povedať, či o modelárstvo v súčasnosti je veľký alebo naopak utíchajúci záujem. Ľudia nám starneme všetci a preto sa snažíme pripútať mládež, aby sa troška odpútala od ulice, od počítačov a vrátila sa späť k konštrukčným veciam, aby sa vrátila ich zručnosť, aby vedeli, že jednoducho aj takýmto spôsobom sa dá tráviť voľný čas. Termín 6. január, kedy mala výstava skončiť, sa vďaka jej veľkému úspechu predložil na 15. januára. Na ploche 300 m2 chcú organizátori privítať aj školákov, ktorým končia vianočné prázdniny.